Vítam vás na vianočnom vystúpení detí materskej školy v Giraltovciach. Srdečne vítam vás, rodičov, starých rodičov, priateľov i priaznicov našej materskej školy. Sme radi, že svojou účasťou nás prišli podporiť aj naši hostia. A to poslanec Prešovského samosprávneho kraja a riaditeľ Centra voľného času v Giraltovciach, doktor Jan Bok, vedúca školského úradu v Giraltovciach, magisterka Antónia Juhová, riaditeľ základnej školy v Giraltovciach, magister Marek Marcinek a jeho nástupkyňa, doktorka Silvia Goliášová, riaditeľ súkromnej základnej školy, doktor Branislav Baran, riaditeľ základnej umeleckej školy, magister Peter Zajac, riaditeľ gymnázia v Giraltovciach, magister Robert Mihalenko a riaditeľka spojenej školy, magisterka Silvia Horná. Myslím si, že deti v zákulisí sú už pripravené, tak nebudem ďalej zdržiavať a naťahovať čas. Chcem len povedať, že vystupujú všetky deti. To znamená, že deti dvojročné a 6-ročné a pre mnohých z nich to bude prvé vystúpenie v živote. Tak dúfam, že sa im jednotlivé číslia vydaria a že ich za to odmeníte potleskom. Prajem vám príjemný večer. Vianoc na dvere klopkajú, vaše milé detičky darček pre vás majú. Dobro, pokoj, radosť, zdravie, šťastie a lásku do svojich vystúpení vložili a oni sú tými darčekmi, ktoré pre vás pripravili. Tančeky, básničky, pesničky, veršík pre vás milí. Nech sa páči pozrieť, čo vám pripravili. Prvý darček dobro vločky prinášajú a veľa dobrého všetkým vám želajú. Leďte, milé vločky, hneď a zasypte dobrom celý svet. Zatancujte tanec biely, zatancujte zimné kroky. Bielým tancom plným krás, nech je dobro v nás. Nech sa vám vždy dobre vodí a všetko zlé vás obchodí. Povedzte mi niekto, kde bývajú vločky,
Dobro sme už darovali a teraz poprosíme hviezdičky, aby nám druhý darček s názvom Pokoj privolali. Počúvajte, naši milí, hviezdičky sa rozžiarili, aby radosnú zvesť oznámili. Na oblohe už hviezda pokoja svieti, nech nebeský pokoj ku každému letí. Pán
sa v tento čas.
je dosť. A preto vám prajú zdravie a hojnosť. A keď budú v zime veľké záveje, nech vás vetrík zdravím odeje. Čo to cinká? Čo to zvoní? Na nebíčku šuchoce? To len vetrík tížko letí a nesie nám Vianoce.
do Betlehéma sa ponáhľajú. Šťastie nech vás neobchádza a na každom kroku vás sprevádza.
počas celých Vianoc mier, nech rok nastávajúci vám veľa lásky prinesie. Dobro, pokoj, radosť, zdravie, šťastie, ako darčeky sme vám už dali. A teraz darček lásky, nech tu silno žiari. Zvončeky sa rozvodili, ohlasujú v túto chvíľu, že Vianoce ku nám prídu. Prídu, ale musíte sa ešte 9 razy vyspať. A či vy viete, koľko je to 9? Však to sú skoro celé 2 roky. Vydržíte? No ale ja by som chcela vedieť, či tie Vianoce naozaj môžu prísť. Či vy viete nejakú pesničku o Vianociach zaspievať? Viete? Zaspievame všetky? Keby ja mal veľa peniaz, keby ja
páni, Vianoce sú hlavne o modlení, preto pokľaknime a pomodlíme sa. Darčeky sme rozdali a teraz sa stromček do nich zahalí. Dobro a pokoj vám želám. Radosť a zdravie tiež prikladáme. Ešte šťastia a lásky veľa, to vám celá škola želá. Tak toto je záver nášho dnešného vianočného vystúpenia. Dúfam, že sme vás potešili a ja na záver by som chcela povedať, že chcem vysloviť poďakovanie nielen všetkým deťom, zamestnancom, mojim kolegyňam, ale aj všetkým tým, ktorí nám akýmkoľvek spôsobom pomohli pri realizácii tohto programu. Takže ďakujem v závere Robertovi Koreňovi za ozvučenie a pánovi Tkačovi za osvetlenie. Ďakujem, niekde medzi vami je pán inžinier Hazlínsky, ktorý robí nám videozáznam, takže ďakujem aj jemu. A ďakujem aj Evke Kolárovej, ktorá nám robila vstupy medzi jednotlivými číslami. Rozlúčim sa na záver s vami parafrazovaním jednej vianočnej pesničky. Vianočný sen, vianočné priania splnia sa len, ak budeme veriť v dobro v ľudských dlaniach. Nech vás láska stráži, veď Vianoce sú čas, kedy by mala jasne žiariť v každom z nás. Želáme vám,
želáme všetkým, želáme svet plný lepších chvíľ, aké boli predtým. Nech vás stráži Aniel, veď Vianoce čas sú, čo krajšie chvíle do našich srdc prinesú. Prajem vám šťastné a veselé Vianoce. Dovidenia.